Už tak, vyber puta a zatkni ju. Ja si na teba posvietím. Okamžite vyklop, pre koho pašuješ. No jasné, už len tebe prezradím prísne tajnú informáciu. A kto je tu nový? Ty si myslíš, že farár je kalich? Žalmy! Ste si istí, že to bolo so žalmou? Už zás na mňa... Ide sem! Pekelný kašel! Nemôže byť moja dcera, lebo ja som prišiel o panictvo 35! Nerehoce! Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.